Stále vás učím a aj budem rozprávať. V kresťanstve neexistuje žiadne kamarátstvo. Tam, kde je veľa kamarátstva, tam, kde ľudia sa každý deň stretávaš, musím vám to povedať každému jasne. A na online dobre poslúchajte. Možno ti je dnes dobré, že máš okolo seba perfektných kamarátov. Každý deň jete, pijete, chodíte všade, všetko o sebe viete. Dokonca tak ste sa otvorili medzi sebou, že si ukazujete každú správu, kto čo vám posiela. Lebo vy ste tí féroví, najlepší, najlaskavejší a všetko o sebe viete. Ty hovoríš jeden druhému, ty ma nikdy nezradíš, tak vám mám pre vás slovo. Dobre si to zapamätajte a natočte si to, čo vám dneska hovorím. Tak, jak o tebe všetko vedeli, tak ťa budú špiniť. A tí, ktorí teraz s tebou sedia v aute, práve teraz ti dnes večer budú písať, práve dnes ti budú hovoriť, že ty si ten najlepší brat. Oni ti už kopajú jamu, aby ty si do ní spadol. Ak sa prebudíš zo spánku a urobíš si skutočný vzťah nie s ľuďmi, ale s ním. A ak s ním budeš mať v poriadku všetko, môžeš ísť nielen na 2-3 strany, ale každému do očí pozrieť a povedať, ty si môj brat, ty si môj brat, ty si môj brat, ty si môj brat. Skutočný kresťan sa nezastavuje na nejaké partie. Skutočný kresťan vychádza si z každým. Viete, ako prichádza zrada? Že sa jeden pred druhým otvára. Počítaj trošku aj iným smerom. Niekto není vypočítavý na toto, že keď bude rásť, že ľudia ťa budú ohovárať. Máš tieto náklady spočítané? Koľký z vás ste pripravení na tento náklad? Dám ti otázku. Keď budeš rásť v cirkvi a ľudia o tebe budú rozprávať špatne, cirkev o tebe bude rozprávať špatne. Bratia a sestry o tebe bude rozprávať špatne. Máš spočítaný náklad? A aký náklad, pastor, si mám spočítať? Či budeš staviať ďalej? Alebo ťa toto zrazí až na zem? Keď ťa toto dokáže zraziť na zem, ty si nespočítal svoj náklad a pustil si sa do niečoho staviať.